Štehlová novostavba priamo v centre mesta, 2x balkón, detské ihrisko, oddychová zóna a Aquacity v blízkosti. Vítajte v Poprade, kde vám na predaj trojizbovú novostavbu. Tento príjemný trojizbový byt s domácou atmosférou nám ponúka túto priestrannú obývačku s výstupom na balkón, ktorá je prepojená s kuchyňou, ktorá je zariadená všetkými spotrebičmi. Ďalej tu máme detskú izbu, spálňu, kúpeľňu s vaňou, samostatnú toaletu, no a veľkou výhodou je aj komora. Ak to zhrniem, medzi najväčšie benefity tohto bytu patrí jeho priestrannosť, 2x balkón, to, že je to tehlová novostavba, blízkosť ihrisk a vlastne sme v centre mesta, ale viete čo, nebudem viac rozprávať, príďte sa sami pozrieť. Ahojte.